čo to vy hráte? Letom-Svetom. A čo to je to Letom-Svetom? Ne? To sú také príbehy. No dám to si papraj. To je pocia, ktorý nevedel chytať ryby. Tento pocia nevedel chytať ryby. A to je chubík. A to je chubík. Ktorý nevedel poriadne zverevať. No to som ja. Dobre. Tady je to na vilúška, ktorá túžila byť herečka. Počkaj.